Vitajte pri počúvaní FMK Insights, podcastu Fakulty masmediálnej komunikácie UCM v Trnave, v ktorom vám prinášame inšpiratívne rozhovory s absolventmi, zaujímavé témy a pohľad do zákulisia mediálneho, marketingového a herného sveta. Dnes špeciálna epizóda so Slávkou Gracovou. Prax, to je to, čo študenti potrebujú. Vďaka mnohým spoluprácam Fakulty masmediálnej komunikácie prichádzajú odborníci z praxe aj priamo na vyučovanie. Tak je to aj v prípade mediálnej agentúry Unimedia Digiline. Dobre som to povedala? Výborný. Unimedia Digiline, ešte raz, dobre. A dnes sú tu dve jej zástupkyne so mnou v našom podcaste. Martina Mazuchová, ktorá je account director, a Zuzana Čubrík, dobre, data strategy director. Správne. Najprv lekcia angličtiny, výborne. Čaute, babi, vítajte u nás. Ahoj, ahoj. A keďže tuto slečný alebo pani mnaž aj počúvajú a počuli, že ešte mi nikto nepriniesol darček, takže my máme normálne, že aj darček, ďakujem. Plne. Čo to je pre tých, čo to nemajú v ruke? Sme poctené, že si poctená. Som veľmi. Sú to pucle alebo puzzle. Unimedia naša mala 30 rokov minulý rok. Tak pri tej príležitosti sme spravili také mediálne puzzle, ktoré pripomína jednak tú históriu firmy, jednak celý ten mediálny trh a tak a to slovenské vlastníctvo, že je to slovenská rodinná firma, lebo je to vyrobené a nadizajnované vlastne slovenskou firmou, slovenskými dizajnérkami, takže tak. To je super. Mám aj nálepky, že 30 rokov na scéne. Budem sa tváriť, že to môžem nosiť. To je vlastne pre teba vyrobené. Hej, presne toľko mám. No, vieš, ako sa hovorí, žena má 30 iba niekoľkokrát v živote. A najskôr, kým začneme, babi, tak Maťa, ty si tu chodila do školy a keďže ja som ťa zažila, boli sme študentky v približne rovnakom čase, ty si bola niekoľkoročná šéfredaktorka študentského časopisu Atelier, ktorý ešte stále teda sa vydáva. Ako si spomínaš na toto obdobie? To je moja zlatá éra mojho života, ale nie. Ja mám pocit, že vždy, keď sem prídem, tak niekto to spomenie a že to je už tak strašne dávno a tak to vlastne bolo nepodstatné, že to je zbytočné hovoriť. Ale odtedy bol už toľko šéfredaktorov a tak sa ďalej posunul ten časopis a všetko, že... Ale strašne to zlaté, že ste takí milí a pamätáte si na mňa. Vieš, ja nechcem teraz uraziť, ale už je veľmi málo ľudí, čo si pamätá, že ty si bola šéfredaktorka. No, sa to hovorí. Tak sa tiež z toho, že niekto si ťa ešte spája s tým časopisom. A ako si sa od toho časopisu dostala k tej práci, čo máš teraz, čiže v mediálnej agentúre? No ono to je stále akože mediálna záležitosť. V princípe, nie je to úplne žurnalistika, novinárstvo a podobne, ale no bolo to jednoduché. My sme mali vtedy ešte nebolo toľko odborníkov z praxe, čo by prezentovali u nás. Čiže my sme si to tak akože veľmi vážili, keď niekto prišiel z praxe. A presne prišiel človek z mediálnej agentúry, porozprával, čo asi mediálka robí a nás to zaujalo. Zrovna dve spolužiačky sme boli a sme sa tam do tej agentúry prihlásili na nejakú takú juniornú pozíciu a zostali sme tam a vlastne stále sme kolegyne. Už to je 15 rokov odvtedy a s nejakými obmenami sme stále kolegyne, čiže vlastne sme si teraz aj povedali, že so Zuzkou, že by bolo super, keby viac na presne tých všetkých mediálnych školách, nielen u vás, ale aj celkovo títo masmediálni marketingoví študenti, aby dostali informáciu, že čo vlastne sa robí v mediálke, lebo síce už je to nejaký ten rok, čo tie mediálne agentúry existujú, však už keď ja som tam prišla, už to bola akože etablovaná scéna, časť slovenského marketingu, ale strašne málo stále študenti o tom vedia, že nie sú tu len reklamky, ale sú aj mediálky, takže aj preto sme tu a preto budeme mať vlastne premostím. Budeme sa častejšie vydať so študentmi v letnom semestri, lebo jednak my dve, jednak nejakí naši kolegovia z Unimedia aj z Digilineu prídu prednášať na predmet mediálny marketing, takže sa tešíme na to. A to som sa vlastne aj prepojiť, že tak ako teba niekto nechcel som hovoriť koľko rokmi, ale si to už spomenula, že prišiel a oslovili vás ako študentov, že možno, vieš, o 15 rokov tu v podcaste, lebo ja sa nechystám nikde, ja tu ešte budem, o 15 rokov, že ja tu budem robiť rozhovor s ďalším, vieš, a že bola taká Mazuchová a taká Zuzka Čubrík tam boli v podcaste alebo na predmete, vieš, možno vy niekoho. A s takým CEO sa potom tiež baviť. Presne tak. Zuzka, a tvoja cesta, aká bola do mediálnej agentúry?
Ja už som robila počas školy vysokej, mediálke. A to bola zlatá éra mediálnych agentúr, čiže veľa darčekov, veľa všelijakých akcií. Takže si zachovala akože dobré zvyky, hej? No ja som veľa darčekov ako recepčná a vždy tam zostávali také listky, a že toto už som videl a tam nechcem ísť a ja som potom vlastne chodievala po všetkých týchto akciách, si hovorila, že toto sa mi hrozne páči. Super. No pre kontext, akože mediálne agentúry sú veľakrát pozývané na veľa všelijakých akcií, dostávame lístky do kina a tak, takže to je ten kontext, že prečo Zuzka dostávala veľa darčekov. Hej, cool. A preto som si myslela, že je lepšie pracovať v tej mediálke ako kreatívke, takže keď sa naskytla tá príležitosť ísť do mediálnej agentúry, tak som si povedala... Teba presvedčili vlastne lístky na akcie, hej? Ja som raz dostala pozvanie. Som mala takú... Ale že sama si hovorila, že rada dostávaš darčeky. No. Nie. Kto by nerád? Kto by nie. Takže ja by som chcela, aby ste aj ďalší naši hostia, lebo raz možno budete našimi hostiami, či už u mňa, alebo u kolegov, si osvojili tento krásny zvyk a nosili nám niečo. Ja z toho spravím raz takú pamätnú stenu, dúfam, že tam nebudú iba vaše nálepky a vaše puzzle, ale že tam niečo iné ešte bude. Ty si akú školu študovala, aby sme to dali do kontextu? Ja mám ekonomickú a francúzsky management. Čiže je to taký trošku špeciálny vlastne, neviem, či vôbec to štúdium ešte existuje, úprimne povedané. Ale ty si tu zne. Ale teda na obchodnej fakulte bolo to vlastne v spolupráci ešte s francúzskou univerzitou v Grenobli a to bolo tak veľmi komorné. Nás bolo asi tak 10-15 v ročníku. Takže spýtam najhlúpejšiu otázku, ktorú by si nečakala v tomto podcaste. Vieš po francúzsky? Áno, celá moja diplomovka bola vo francúzštine. To nie je ešte hlúpá otázka, hej? To ešte príde. A si videla Emily in Paris? Videla. A zle? Či? No, mne sa páči, ako sa tam oblikajú. Že? Hej. Dobre, tak máme toto zmaknuté. Som to tiež videla, ale neviem po francúzsky, ale vďaka tomuto seriálu by som chcela vedieť. A vráťme sa k pointe tohto príbehu. Je, že teda Maťka si spomínala, že budete na predmete mediálny marketing, čo je fajn. A takáto spolupráca je u nás prvá, alebo ich bude viac? Nebude to jednorazovka, plánujeme to ťahať dlhšie. V tom letnom semestri budú vlastne 3 prednášky. Zuzka, možno povedz viac k tým prednáškam, že čo sa tam vlastne bude diať, čo budeme hovoriť. Či aj chodiť, vieš, ku vám, alebo... Ako k nám? Či ja mám chodiť na tie hodiny, vieš, ako učiteľ, alebo či na francúzštinu. No, v podstate my by sme chceli priniesť viac tej praxe, lebo to je trebárs to, čo mne ako študentovi ešte v tých dávnych časoch chýbalo, že vtedy to štúdium bolo úplne otrhnuté od toho, čo potom, keď som naozaj prišla do tej mediálnej agentúry, tak som len tak pozerala, že toto nám nikto nepovedal. Takže našim cieľom je práve ukázať, že jedna vec je, čo sa v tých knižkách naučíte a druhá vec je, že čo naozaj prináša tá prax, aké sú tie problémy a ako sa hýbu vlastne tie mediálne trendy. Takže chceme to viac tak ľuďom zreálniť aj tie očakávania, či už v tom pozitívnom, možno v tom negatívnom zmysle. Ale možno nejaké také konkrétne veci. My keď sme vlastne videli tie náplne tej hodiny, dajme tomu, že sa hovorí na tom mediálnom marketingu o nových trendoch, product placement a podobne, tak chceme to ešte rozšíriť, lebo ten product placement v podstate už nie je nejaký nový trend, už to je trend 15 rokov, takže aby sme napríklad dali študentom vedieť, že aký je dobrý product placement, zlý, či to má význam ešte, či to napríklad značkám ponúkame, odporúčame, čo sú nové trendy, napríklad meranie reklamy v online priestore, lebo tak vieme, že tá reklama sa masívne presúva do digitálu. Samozrejme, akože aj tá telka je dôležitá, tak, ale v tom digitále je to tak strašne rôznorodé a tak strašne rôzne trendy sú tam, že keď tí študenti vyjdú z tej školy, aby neboli prekvapení, že budú prvýkrát počuť o tom, že nejako treba merať tú onlineovú reklamu a že to, že sa niečo zobrazí, nemusí znamenať, že ten človek to automaticky videl a podobne. Čiže chceme to tak trochu zreálniť vlastne, čo sa aktuálne rieši aj na tom trhu. No, keď sa bavíme o tom reálnom pohľade, to... ja si rada veci predstavujem a učím aj študentov na príkladoch si pamätať niečo. Normálne mi baví laicky. Predstavte si, že vôbec nie som z tejto oblasti. Ako si viem predstaviť, ako vyzerá mediálna agentúra? Normálne, že budova, 6 kancelárií, chodba, alebo ako? Až takto vizuálne. A potom, že čo tam robíš? Vieš, že koľko vás tam je?
či je ráno porada, alebo najprv káva. Alebo, vieš, takto skúsi mi to úplne, že čo si ja predstavím, že idem na prax do mediálnej agentúry. Kam idem? Ideš do veľkej peknej budovy, keď ideš k nám, ideš na 16. poschodie, ktoré celé máme, tam v podstate 80 ľudí, čiže není to úplne, že Unimedia má 50 ľudí, Digiline má asi 30 ľudí, čiže áno. Čiže povedz, kde sídlime. To je možno dôležité. Krásne. Nie, ale to 16. poschodie vedľa vlastne futbalového štadiónu, čiže pre športových nadšencov, keď sa niečo vlastne hrá, tak my to môžeme pozerať priamo z kancelárie. Cool, ja bývam vedľa cintorínu. Tak, a nejak ťa to ovplyvnilo? Vieš čo, zamýšľam sa nad životom, To je tichá lokalita, nie? Vieš, že môj brat tiež takto býval a hovorí, že dobrí susedia tichí, len niekedy dlho do noci svietia. Je taký humor nášmu veku, áno, mám viac ako 30. Ale vráťme sa, áno, ste pri štadióne. To je najlepší rozhovor, aký mám. No, to hovorím každému. Pri štadióne 16. poschodie. Prídem, otvorí sa mi dvere, tam 80 ľudí, hej? Tak, hej. No, keď si predstavíš nejakú reklamnú agentúru, tak aké sú oddelenia v reklamnej agentúre? Keď sa ťa môžem spýtať. Aha, čo ja viem? Nejaký accounting. Áno, presne. Grafici budú. Presne. Niekto najvyšší. Presne tak, no. A mediálka sa... je rovnaká v tých accountoch, lebo tiež máme klientov typu, ja neviem, BMW, OMV a podobne, ktorí potrebujú mať nejaký prvý kontakt a potrebujú mať tých accountov. A tie accounty potom ďalej musia tú prácu deliť. A potom je tam, dajme tomu, oddelenie televízneho nákupu, ktorí vlastne sa pozerajú na to, čo je ako sledované v tej televízii a vedia na základe toho naplánovať televíznu kampaň. Alebo je tam potom oddelenie performance, to znamená digitálny performance, to znamená ľudia, ktorí sú vo Facebook Business manažeri a vyklikávajú tam kampane, optimalizujú a podobne, robia nejaké akože vyhodnotenia z tých kampaní, aby sme vedeli, že či na niečo klikali dosť ľudia a išli na web stránku tej danej značky, alebo či to treba nejako zlepšiť a podobne. Čiže vlastne tá expertíza je v tom, že pozeráme sa na to, ako sa ľudia na internete pri pozeraní televízie a podobne správajú a na základe toho vlastne tam umiestňujeme tú reklamu klienta. Ešte niečo by si doplnila? No a plus máme veľkú kuchynku. To je základ. S veľa rôznymi odrodami káv. Ja chcem ísť vám. Už káva je môj život. Ale nepiješ po pracku. Tak dobre, tak to môžeš prísť. Aspoň tak 3-4 krát denne filter sa tam robí. Maťka, aby som nekričala, moc teraz budeme akože veľmi interný, ale tento predmet, čo vy máte, má pani dekánka a ona pije len po pracku. Tak aspoň vieme, čo máme priniesť. Teraz dobre. Puzzle a ona kdekoľvek ideme, tak ona si so sebou nosí vlastný sačok. Ale pekné, to je super. V tomto podcaste sa dozviete toľko vecí, kde bývam a kde štúdion v Bratislave, všetko to pije, akú kávu. Kuchynka je základ, ja si myslím, to je srdce každej firmy. A kuchynka je super, lebo funguje ako stretávací priestor, lebo to je taká akože kuchynisko až spoločenská miestnosť. Takže tam máme rôzne prednášky, prezentácie, stretávačky, dokonca vianočnú party. Takže... A to je väčšia kuchynka. No to je... To je taká kuchynka, do ktorej sa zmestili 3 to boli, také kasíno stoly. A Medial Banana sa tam tiež zmestili. A ešte aj koncert. Aj ten, to bol, tí sú. Dobre, ak, ty sú super, stále sa páť. Ak tomu správne rozumiem, aj tým študentom v rámci toho predmetu chcete priniesť aj takéto, čo je aktuálne tým trendom. Áno? Čo je teraz trend? Ale vaša oblasť je široká. Tak poďme, normálne keď si už hovorila, tak už mi v hlave išlo, že televízia. Nie je mŕtva. Dobre, ja budeme doplniť. Nie je mŕtva. Dobre. Vieš mi zohnať reklamu na Senzi TV? Dobrá otázka. Ale vieme, áno. Pardon. A vieš napríklad, že televízia sa nenakupuje na spoty? Že chcem 4 spoty na Senzi TV, tak to ti nenakúpim 4 spoty na Senzi TV? Čo kúpiš? Grpy ti nakúpim. Čo? Grpy. A to je? Ty nevieš, čo sú grpy? Je to trápne, že neviem, alebo to je OK? No, keď prídeš na ten mediálny marketing, tak tam sa to dozvieš. Aha, okay. Dobre, tak mi teraz povedz iba tak, akože doma budem frajeriť. No, povedz ty. Nechajme si to na ten mediálny marketing, ale nie, ja som chcela dopovedať, že grpy majú ešte dvojičku. Grpy trpí. Áno. Dobre. A o tom sa snáď ešte budeme rozprávať, lebo ako sa volá aj náš podcast. No k podcastom prídeme. Ale podcasty sú trend, nie?
Jasné, jasné. A kedy to začalo? Nemáte takto? Že... Ako myslíš, či to je obsah alebo umiestňovanie reklamy v podcaste? Aj, že nastal taký boom veľký a že to a presne potom vlastne neviem, kedy prišlo to obdobie, že už sú tam reklamy. Na Slovensku možno tak 3-4 roky dozadu, ale vo svete ten trend je už o mnoho dlhší. To je tá výhoda toho slovenského trhu, že my sme tak strašne mali, že nám stačí vždy sa tak pozrieť, že čo je trendom a za 2-3 roky to bude aj u nás. Takže preto sa nám ľahko odhadujú, čo budú trendy. Dobre, to znamená telku, podcasty, to samozrejme, však dúfam, že nás teda počúvate alebo už sledujete. A čo ja viem, v audio priestore, v rádiovom alebo v niečom takom, to je čo? Teraz. No tiež sa to akože to audio dosť posúva do digitálneho audia ako takého, lebo digitálne audio nie sú len podcasty, ale je to streaming a podobne, čiže to je tiež určite veľký trend, ale už aj a stále a veľký trend aj posledných možno 10 rokov bolo video vo všetkých onlineových platformách, ako sa dalo, a teraz sa to už fúzuje v podstate, že aj audio, aj video. Však? Viď? Nahrávate, tiež idete s trendami, nahrávate podcast aj na video. Áno, a teraz, že úplne premostím, že študenti na presne tomto predmete, to je akože náhoda, ani som to nemala napísané, teraz mi to vlastne docvaklo, že na tomto predmete len v inom semestri nám vlastne navrhovali nejaké veci a jedno z toho bolo video. No a je to super. A je to nech prídu na stáž teda. Hej, Duriek. Podhadli trend. Ale konkrétne, oni mi viac veci, ale teda, že to video. No ale teraz neviem úplne, či to je z vášho súdka, ale rada by som vedela odpovedať na túto otázku, že video. Veľa videí na sociálnych sieťach, určite aj to riešite. Áno. Je fakt trend, že sa vracajú dlhšie videá ako tie kratučké? Ako kde? Tak by som to povedala. V rámci tých sociálnych sietí, ako proste Instagram, TikTok, tak tam je stále trendom to krátke video, ale potom áno, že keď chceme ísť na dlhé video, tak skôr je to ten YouTube, lebo v podstate je vnímaný ako VOD platforma, čo je video on demand, čiže video na vyžiadanie a tam ľudia chcú práve pozerať také tie dlhšie obsahy, čo je zaujímavé, že trebárs YouTube veľmi narastol aj v pozeraní na veľkých obrazovkách. Že ľudia si pustia už doma YouTube cez proste bežnú telku. No, nie bežnú, ale... Áno, rozumiem, že nie iba takto. Tú rozumnú. A pán si púšťam pesničku, hej? No, že keď kedy si predstavíš, že ty si cez strednú školu alebo výšku večer prišla domov a zapla si o 6, o 7 telku a bežalo ti to do 10, dokým si nešla spať, tak teraz je to o tom, že tí ľudia si tam zapnú jednak Netflix, jednak YouTube a preskakujú medzi nimi. Čiže vlastne ako keby aj tá naša nejaká výzva, ktorej čelia tie mediálky a tie značky, ako tých ľudí zasiahnuť, je to, že ako sa dostať do tohto strašne takého roztriešteného prostredia mediálneho s tými reklamami, ako naplánovať tú reklamu tak, aby to videli aj ľudia, ktorí nepozerajú klasickú telku, ale samozrejme chceme tých ľudí aj cez ten televízny príjimač ako taký zachytiť a to je možno práve cez ten YouTube, cez Sweet TV a tieto všetky video on demand. No, ale jak to chápem správne, vy tú reklamu netvoríte. Vy hľadáte pre klienta ten priestor. Presne. To riešia stále tie agentúry. Tak, my to máme v tom jednoduchšie, že nemusíme vymýšľať, že nemusíme byť tí kreatívni v tom obsahu, v tej reklame, ale my sme skôr kreatívni v tom, ako tých ľudí zasiahnuť. Ale to nie je úplne pravda, lebo vieme sa pochváliť aj proste trebárs s nejakými prácami, kde sa dalo aj trebárs v offlineových médiách vymyslieť niečo tak kreatívne, že to potom povyhrávalo flémy. Keď môžem spomenúť, že trebárs Hyundai malo takú veľmi peknú kampaň s rádiami, Pomalé Vianoce sa to volalo a vlastne to bol nápad, ktorý bol spolu ešte s inou, myslím, že PR agentúrou a Unimedia, že vlastne sa dohodli s rádiami, že v tých breakoch hrali pomalé pesničky. Aha, to je cool. Že malo to teda spomaliť teba, lebo bol v tom ten insight, že keď hrá rýchla hudba, tak vzbudzuje to vo vodičoch to, že chcú ísť rýchlo a tým pádom väčšia nehodovosť a tak ďalej. Čiže spomalovali sme, aby sme znížili nehodovosť. Jasne. Čiže v podstate to je taká akože mediálna kreativita, tomu hovoríme. Aj to robíte. Že nie sú kreatívky jediný
tá agentúra, kde sa dá kreatívne vyhrať, ale dá sa to robiť v mediálnych agentúrach tiež. Nie v takom veľkom merítku, ale tiež je tam ten priestor. FMK Insights, podcast Fakulty masmediálnej komunikácie UCM v Trnave. Som firma, ktorá predáva soft drinky. Rôzneho charakteru. Mám široké portfólio. Teraz môžem aj hýbať rukami, vieš? No, mám potenciál. Ja mám aj peniaze, hej. A chcem využiť mediálnu agentúru. Prídem, zaklopem na 16. poschodí, poviem, wow, aký výhľad. A kávu mi spravíte? A čo bude následovať? Ako pracujete s tým klientom? No najskôr sa ťa spýtame, že čo vlastne chceš tou komunikáciou dosiahnuť. Napríklad zvýšiť predaj, aby normálne zvýšiť na kusy, normálne viac ročne predávať. Potom sa opýtame, aká bude cieľová skupina. To vymyslím si. Ako ja 30. Dobre, 30 až 40, dajme. Ty pijúc soft drinky, som povedala blbosť. Tak môžeme to rozšíriť. My ti vieme aj poradiť, že máme dáta na to, vieme, kto je vlastne najlepší nákupca týchto soft drinkov. To som u vás. Hej, dajme tomu, pozrieme sa na to, že čo obsahuje tvoj soft drink, či to má byť niečo pre športovcov, alebo to má byť skôr niečo, nejaký impulzívny nákup pri pokladni, na benzínke a tak. A vieme na základe toho poradiť, že kde je ten potenciál, že kto to vlastne môže piť. Čiže dajme tomu, povieme ti, že cieľka vášho produktu mediálna by mohla byť od 20 do 40 rokov. A dajú si poradiť? Či sú takí, že no ale mne všetci hovoria, že teraz je TikTok trend a ja chcem iba TikTok a mať tam, vieš, nejakú reklamu alebo niečo, že bojujete aj s tými klientami, či si Bojovať nie, ale výhoda mediálky je, že máme dáta, čiže vieme povedať, že my vám to netvrdíme len tak miernix, ale že máme na to aj čísla, ale veľakrát samozrejme aj ten klient má kopec prieskumov o tom, kto pije jeho drinky, kde je potenciál toho trhu. Dajme tomu, si pamätám, že keď akože prišiel Birel a všetky tieto iné Birely a Radlery, tak tam sa vlastne dosť riešilo na trhu, že oni vlastne prišli s nealkopivom, čiže mali ako keby svoju časť tej cieľovej skupiny, že neboli to úplne, boli to pivári, ktorí dajme tomu chceli piť nealko, išli na bicykel a podobne. Lenže potom zistili, že ako keby už naplnili tento trh a nemôžu už oslovať len tých, ktorí sú pivári, ale chcú nealkopivo, že musia to rozšíriť. Takže potom prišli z Birel Active a podobne, aby trošku zasiahli zase inú časť tých ľudí, čiže športovcov a tí, ktorí nie sú pivári, ale dajú si Birel, lebo nechcú kofolu, dajme tomu. Čiže vlastne je tam ako keby aj takéto napojenie na ten marketing a toho, že ten klient veľakrát vie vlastne, kde sa chce on rozšíriť, koho chce oslovať. Je nejaká značka alebo produkt, nemusíte povedať akože konkrétny názov firmy, nemusíme menovať, ktorej sa tá kampaň alebo všetky tieto služby, ktoré poskytujete, navrhovala, že zvláštne, lebo ich predmet podnikania alebo produkt je proste, že divný, že prišli kanalizácie alebo pohrebné služby. Vieš, alebo nejaký bizar. Bizar máte? No ja si úplne pamätám, ale to bolo už dávno. Inkontinenčné vložky. To je super. No, ja som sa tak z toho tešila, lebo to je výzva. Mali darčeky. Poslali nám na skúšku, že aby sme si navnímali produkt. Takže hej. Ten tender sme síce nevyhrali, ale tiež sme mali klienta, ktorý riešil hemeroidy. A dostali sme darčeky potom. Aj keď sme nevyhrali, tak... Aha, to je... To komu by som tak posunula. Ste sa tešili. Nie vedieť, samozrejme, sú to bežné veci, samozrejme, nerobíme si srandu, ale je to určite inak sa komunikuje ako fakt som trinky. Jasné. Neviem. Dobre, vy ale v rámci agentúry nerobíte iba to, že ste prišli ku nám, ale máte svoj podcast, ten sme už spomenuli. A keďže tu sme v podcaste, tak môžete porovnať, alebo môžete nám tak nejak priblížiť, že čo robí váš podcast a prečo. Lebo to je vašej agentúry. Nie, že klientovi spravíte podcast. No ten podcast vznikol hlavne z myšlienky, že ešte taký chýbal na trhu, ktorý by sa vlastne venoval vyslovene médiám a slovenským médiám a funguje už od
ak sa nemýlim, decembra 2023, takže už rok. No a vychádza v pravidelnosti aspoň tak 2 epizódy mesačne a vlastne tá štruktúra je taká, že raz mesačne vychádzajú také, že Digiline News, kde preberáme hlavne také tie digitálne online novinky, ktoré prichádzajú, lebo tam naozaj ten online svet je taký turbulentnejší. A potom je to tak prerývané takými klasickejšími médiami alebo inými témami, ako máme podcasty o printoch, už bola aj o TV reklame, posledný diel bol o konkrétne CTV, čiže o Connected TV, kde sa vlastne snažíme tak aj edukovať a prinášať také tie reálne čísla a dáta zo slovenského trhu. A robia to ľudia všetci, ktorí pracujú z tých 80, alebo ešte nejaký excelný príde? No, my sme si vlastne povedali, keď to vznikalo, teda kolega Janči Papač si povedal, že fakt strašne veľa odborníkov máme, ktorí robia tú robotu akože roky a je škoda, že to know-how sa neodovzdáva ďalej. Takže vlastne hlavne to naplňame ľuďmi od nás, ale veľakrát sú tam aj nejakí... Boli už 2 hostia, hovorili o audio reklame práve a potom ešte sme mali k TikToku, keď to vyšlo. To bol taký veľký boom, tak sme chceli byť aktuálni. A vy máte TikTok? Ja nemám. Skromná, ja. Nemám. Hej. Akože mám tam heslo, ale konto, ale vymazala som si to. Tak, Som zistila, že to veľa času požiera. Presne tak. Ja už tiež Instagram, tak musím regulovať. Hej. Dobre, ja som si prechádzala ako keby nejakú osnovu, ktorú vy budete v rámci toho predmetu dávať do tej výučby. Bolo tam toho veľa. Nebudeme sa všetkému venovať, ale ja s Maťkou sme tu kedysi študovali, dosť dávno. A ja som tam našla také slovo, a takže túto tému dneska vyberiem do tohto nášho rozhovoru. Pri tom sledovaní publika a čo všetko sa sleduje, tak tam boli people metre. No a neviem, či teda naši mladší študenti vedia, čo sú people metre. A chcela som sa spýtať, že či to funguje, ako to vyzerá dnes, lebo ja, keď som sa učila, to bola štátnicová otázka, tak to si fakt pamätám toto slovo, že to normálne rôzne formy boli dotazníkové, dotazníky sa robili a sledovala sa sledovanosť televízií napríklad, ale boli také škatulky, čo mali ľudia doma ako ovládať a sa prepínali. Stále to tak funguje. Ale už to nie sú škatulky, už je to také krajšie, vyzerá to trošku ako mobil, ale stále to funguje tak, že človek sa proste musí tam kliknú na obrazovku, že zrovna teraz pozerám telku. A teraz normálne edukačné okienko, možno to je stále štátnicová otázka, nemám až taký prehľad, čo v ktorej je, že to normálne má istý počet domácností na Slovensku. 1200. 1200, to neviem, že to je číslo nebolo stále toto, na nejaké obdobie. Ono je to štatisticky vlastne určené, koľko ľudí to má mať, aby to bolo pokryté celé Slovensko, rôzne sociodemografické skupiny ľudí, aby sa dali tie dáta zovšeobecniť a vlastne na základe toho je potom veľký ďalší biznis, ktorý je o tých grpoch a o tom nakupovaní tej televíznej reklamy. Čiže bez tých people metrov by sa oveľa menej peňazí odtočilo v tom mediálnom biznise na Slovensku. To význam mať 1200 domácností doma a nejakú aplikáciu, nejaký zariadenie. No, keď vidíme, že aby sme vysvetlili, čo to je. Oni stlačajú, keď prepínajú, alebo tak to zaznamená to, keď prepne stanicu. Áno, presne. Televíznu. Presne, hej. Aby sme vysvetlili, čo to je, čo nevedia. No nám to tiež niekedy príde, že nemôže celé Slovensko pozerať Farmu, že to nie je pravda, ale tak sú to dáta, naozaj robia to ľudia, ktorí sa venujú výskumu, ktorí vedia presne všetky tie štatistické nuancy si nastaviť tak, aby to bolo aplikovateľné na celý ten trh, takže... A na aké dlhé obdobie, viete? To majú doma tú krabičku? Pokým tam není únava materiálu. Som v živote nespoznala nikoho, kto to mal doma. Ani ja, a ja by som hrozne chcela tú krabičku mať doma, ale už teraz moc nepozeráme telku, takže už to stratilo ten význam. A čo robia tie domácnosti, čo majú len Netflix? No, tak tie sa tam nenapíšu. Ale ako evidentne fakt je stále dosť domácností, ktoré pozerajú klasickú telku, no.
To ma zaujímalo. Takže dali sme si aj naučné okienko, čo sú to people-metre. Poďakujte nám na štátniciach na budúce. No a potom je tam ešte taký jeden trend, ktorý by mal sledovať to, že či ty súčasne pozeráš televíziu a či súčasne si na internete a pozeráš si na nejakej konkrétnej stránke niečo a vyskočí na teba aj tam tá reklama. Takže taký akože multiscreening. No, tak to sú také veci, ktoré sa dozvieš potom v Rímane. Ja si myslela, že či ma vnímaš, že som na mobile. Sú také možnosti, že vlastne ako keby tá tvoja aplikácia na telefóne počúva, čo je v pozadí, ale to teraz nemyslím ten hoax, nehoax, že akože Facebook nás počúva, ale je to vyslovene, že máš aplikáciu, takú tú people-metrovú, dajme tomu, ktorá ti vlastne počúva, čo v pozadí ide. Čiže vie odčítať, že ty keď si na Pluska.sk a zároveň máš zapnutú Markizu v tom istom čase, tak to ako keby spáruje, že bola si aj tam meta. FMK Insights, podcast plný zaujímavých hostí z masmediálnej, marketingovej a hernej praxe. Aby zase to nevyznalo, že Gracová si myslí, že ma odpočúvajú a chodí s lobalom na hlave. To vôbec, ale vieš, ako som to myslela, presne, veď máme tam zapustené, že počúvanie alebo tak. Dobre, ja na váš predmet, prepáčte slečný, asi pravidelne chodiť nebudem, ale keby som chcela si vyskúšať niečo, čo robíte, viete mi dať nejakú úlohu, normálne, že teraz nejaké zadanie, že či by som bola vhodná ísť ku vám na stáž, niečo by som si tak vyskúšala s vami? No, môžeme dať teda zadanie, že máme podcast. Máme, áno. Máme podcast, ktorý má už takú nejakú základňu poslucháčov, ale nerastie. Proste tá krivka je zrazu taká fletová a chceli by sme, aby začala znovu rásť a že aké distribučné kanály nové hľadať, aby sme oslovili tých nových poslucháčov. A je jedno, o čom rozprávam, či o zdravej výžive, alebo... Zostaňme v tom marketingu. Dobre, mám takýto podcast, hej. Počkaj, a vieš mi povedať, aké teraz využívam? To je modelová situácia. Povedzme, že podcast je iba na Spotify, Apple, povedzme, a ešte nedávame tam ten YouTube. No, dobre, ja som podcast zajdem, tak. Aby som dostala 5 za toto zadanie. Ja by som sa najprv spýtala, že kto je moja cieľovka? A tak rozmýšľala by som tak, kto je moja cieľovka, aby som porozmýšľala nad tými kanálmi. Dobre, by som? Dobre hovoríš, áno. Povedzme, že sú to slovenskí marketéri alebo nadšenci zaujímajúci sa o marketing, média a komunikáciu. Povedzme okolo 30 rokov, hej? No, dobre, ja by som navrhovala, aby boli na všetkých sociálnych sieťach. To znamená? Instagram, ja ten TikTok vôbec neviem, čo tam sa rieši. A marketéri asi nebudú si cieľovkať TikTok. Dobre, takto, ja by som navrhla Instagram. Však môže byť správne, nemusí byť. Ja by som navrhla, aby boli na Instagram. Skloňujeme, na Instagrame, ak nie sú, aby robili obsah z tých podcastov. Ešte jedna dobrá sociálna sieť práve pre tých 30-ročných. To je taký Facebook až 40-ročných. Facebook pre 40-ročných marketérov, ha? Linky. Áno, bingo. A tam tiež nie som. No, tak... No ešte keď nemáš 40, tak tam nesmieš ani. Nemám. Vy si mi dali ale poviem 30. Nie, ešte chvíľu nemám, ešte pár vočko. No a čo by si tam dávala teda na tie sociálne siete? No ja som teraz múdra, ako rádio sa hovorí, lebo nám tie študenti niečo navrhovali. Takže videa, čo sme sa rozprávali, by som dávala videa. Niečo. To neviem už presne. Veselé. Na nejaké AI tooly, keby si chcela využiť, tak čo by si robila? Ja by si šla s dobou. No. To ja viem iba fotku vyretušovať. Teraz sa spotená z toho zadania. AI tooly. No čo by som dávala? Nejaký voice cloning vtipný by som... To je blbosť? No a keby si mala takto natočený celý podcast? No natočila by som celý podcast. To by som vám navrhla. Do videa ísť. Áno. Že? To je výborné. A ešte k tomu LinkedInu, tak tam lepšie trebárs fungujú obrázky, ale presne na tom Instagrame tam treba aj s tými videami. Hej.
Tak toto, napríklad som sa naučila vôbec, neviem, túto oblasť. No dobre, ale čo si mi to s tými... No, máš natočené celé video, ale tak video bude mať 40 minút. Čo s ním spravíš? Však postriham na vtipné... No, to robím, lebo to robím ja tuto. No, tak musíš to strihať. Môže to urobiť niekto iný za teba. Áno. Volá sa umelá inteligencia. Inteligencia. No nie, akože tak, vieš, lebo už... Na jednej strane mi v hlave ide, že zadanie, ktoré si mi dal, na druhej strane mi ide, čo robím ja a moji kolegovia tu v podcaste, vieš? Ešte čo je dobre dodať do toho videa, lebo častokrát tie sociálne siete len tak scrollujeme, ale nemáme zvuk, tak by som... Titulky, to je, to už sme tiež na to akože kapli. Čiže dáš si to nejakým túlom cez umelú inteligenciu postrihať, bude tam pekne mať titulky a zo 40-minútového videa budeš mať možno 40 krátkych videí a môžeš každý deň niečo zverejniť a vždy si naplňať to poslucháčstvo takýmto spôsobom. Lebo každého z tých 40 minút, čo budeš mať nahratých, môže stále niekoho niečo iné zaujať, čiže keď budeš dávať kúsky tých videí, tak vieš aj predĺžiť ako keby životnosť toho podcastu. A nebáť sa recyklovať. Určite. To, co som si všimla. Všetky trendy idú. No dobre. Toto sme spoločne ako dali dokopy toto zadanie, hej? Ale ja keď som ten podcast, napríklad aj tento, ale prídem ku vám, že vy mi toto viete odporučiť, ale vy sa asi zaoberáte viac nejakou tou reklamou a tým priestorom. Tak presne. Ale vy by ste aj toto vedeli poradiť? Že takéto sú tvoje možnosti. Fakt konkrétne, pridaj video k svojim podcastom, že aj toto je vaša práca? To viete poradiť? Skôr riešime naozaj, že konkrétne značky, ako oni by mali komunikovať, aby oslovili toho, koho chcú a tie ciele. Ale v rámci sledovania tých trendov, tak tam dosť máme takýchto vecí, know-how a podobne. Ale keď sa bavíme potom o nejakej mediálnej stratégii, tak tam môžeme dávať odporúčanie, lebo v podstate využívame občas aj ten PESO model, čo je vlastne nie len, že tie platené médiá, ale aj tie už vlastnené alebo vzdialené klientov. A kvázi to sa snažíme nejak prepájať a pridávať tam taký ten omnichannel prístup, ako sa hovorí u nás v médiách. Dobre. A na čo, teraz to tak už uzavriem na tú tému, na čo sa vy najviac tešíte na tie hodiny, na ktoré pôjdete? Ja sa teším, že nejaké otázky tam budú, že zistíme vlastne, čím žijú tí ľudia teraz, na Gen Z, že čím žije a čo vlastne, či ich niečo zaujíma z tejto sféry, že či chcú byť všetci grafici, alebo všetci chcú byť influenceri, alebo všetci chcú byť accounti, že toto ma strašne zaujíma, že nejakú interakciu by som ocenila. A ty, Zuzka, na čo sa tešíš najviac? No, toto, čo povedala Maťka, to by aj mňa veľmi potešilo, že nie len ten príz, že my vám ideme niečo povedať, ale aj trebárs vy nám môžete niečo povedať a ako na to pozeráte a čo si myslíte, že či ten mediálny svet a agentúry sú stále out, alebo sú stále sexy a chcel by som tam pracovať. Že či niečo vôbec vedia o agentúrach, to nás bude tiež zaujímať. To bude základ. Super. Ukončíme to takto v tejto chvíli. Už mi Maťo píše, že karty nám dochádzajú.